krátky vlak RegioJet 10, 12 RegioJet spoločnosti RegioJet zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Olomouc, hlavný nádraží, Praha, hlavný nádraží a Praha, záhradní miesto, pravidelný odchod 11 hodín, 3 minúty, príde k nástupišťu 3, Uraj, 14. Vlak nezostavený v Moskvu prvej a druhej triedy vozne do vlaku sú uradené zo